všetkých poslucháčov a fanúšikov prevodných cen a chcel by som vás privítať u 9. dielu nášho podcastu. Volám sa Tibor Borodáč a dnes som tu spolu s Martou Onuščákovou, partnerkou v oddelení daní na EY Slovenská republika a Klárkou Kiškovou, manažerkou v oddelení prevodních cen EY Česko. Dobrý den, také zdravím všechny posluchače. Dobrý deň, tak a ja zdravím všetkých poslucháčov a veľmi pekne ďakujem za pozvanie kolegom z českého EY a veľmi verím, že táto časť bude pre vašich poslucháčov a verných poslucháčov veľmi zaujímavá. Na úvod by som sa rada predstavila. A ako ste povedali, som novou partnerkou EY Slovensko a mojou špecializáciou je transferové oceňovanie a daň z príjmov právnických osôb. Super, díky moc. Tak dnes sa v tomto medzinárodnom zložení spoločne pozrieme a prediskutujeme pohľad na dokumentáciu prevodních cen a taktiež prístup k srovnávacím analýzám. Převodní ceny mají po celém světě jedno základní pravidlo a to, že mají být v obvyklé tržní výši. Konkrétní představa o tom, jak se ta obvyklá tržní výše stanoví a zdokumentuje, se ale může v jednotlivých státech lišit a to někdy velmi významně. Pro dnešní díl podcastu jsme si přivzali partnerku z EY Slovensko, se kterou projdeme, co mají česká a slovenská pravidla převodních cen společného a co naopak vidí jinak. Pojďme začít něčím praktickým, Marti, třeba dokumentací převodních cen. České daňové předpisy výslovně neuvádí povinnost dokumentaci připravovat. Tím se odlišujeme od většiny zemí EU i OECD. Na druhou stranu zde existuje povinnost prokázat vše, co daňoví poplatníci uvádí v daňovém přiznání, a tím i způsob, jak mají nastavené převodní ceny. A tak české společnosti dokumentaci převodních cen většinou připravují a český správce daně se na dokumentaci ptá zpravidla hned v úvodu daňové kontroly. Marti, jak to máte u vás? Klári, ako si spomenula, Slovensko sa zaraďuje medzi krajiny, kde príprava TP dokumentácie je povinná. Odvoláva sa na to jednak zákon o daní z príjmov a jednak obsah a rozsah dokumentácie bližšie popisuje usmernenie Ministerstva financií Slovenskej republiky. Čiže áno, máme to dané zákonom. No, pokud jde o formu, obsah nebo termín zpracování, čeští poplatníci mají poměrně velkou volnost. Česká daňová správa v praxi využívá pravidla dle směrnice OECD a Generální finanční ředitelství vydalo pokyn D334, který definuje rozsah dokumentace, kterou správce daně při kontrole očekává. Tento pokyn ale není pro poplatníky právně závazný. U vás je to, pokud vím, mnohem pestřejší. Marti, zkusila bys našim posluchačům nastínit, jaká pravidla pro rozsah dokumentace určuje vaše usmernení Ministerstva financí? Áno, presne tak, Klári. U nás je to pestrejšie. Máme usmernenie, ktoré je posledné z minulého roku, z roku 2025 a veľmi jasne definuje, ako u nás TP dokumentácia musí vyzerať, čo musí obsahovať, ako napríklad daňovník môže agregovať transakcie, aké transakcie dokumentovať daňovník musí, aké napríklad nemusí. Slovenské usmernenie rozoznáva vo všeobecnosti 3 druhy dokumentácie, a to úplná, základná a skrátená. A tento dokument stanovuje napríklad aj fixné limity materiality, kedy sa tá transakcia považuje za významnú. Zároveň máme aj fixný limit, čiže napríklad pri transakcii nad 10 miliónov eur musí pri tejto transakcii spoločnosť povinne vypracovať benchmarkingovú analýzu a napríklad pri transakcii nad 1 milión eur je potrebná minimálne tá základná TP dokumentácia. Samozrejme, ako si povedala, máme to zaujímavé, takže z týchto pravidel existuje viacero výnimiek. A to napríklad, ak ide o transakciu s nezmluvným štátom alebo napríklad, ak spoločnosť vedie účtovníctvo podľa IFRS. Pričom pri týchto uvedených limitoch som vždy hovorila o transakciách so zahraničnou osobou. Opäť výnimka z pravidla sú tuzemské transakcie, kde nám platia trochu iné pravidlá, ale týmto sa asi nebudeme zaoberať. Toto je popravdě zajímavé, protože česká pravidla převodních cen se vztahují úplně na všechny, zahraniční i tuzemské spojené osoby. A v případě 2 českých společností je potřeba mít převodní ceny správně u každé z nich, i když celkový dopad na výběr daní je nulový. Když se podíváme, jaké máte lhůty, pokud si finanční úřad požádá o dokumentaci převodních cen třeba při daňové kontrole? Tým, že máme dokumentáciu na Slovensku povinnú, máme aj lehoty.
Daňovník je povinný predložiť dokumentáciu v lehote do 15 dní od dňa doručenia výzvy správcu dane. Čiže to znamená, že ak ty ako daňovník dostaneš výzvu, napríklad za nejaký príslušný rok, tak ju musíš do 15 dní odoslať. Ak nie, aplikuje sa tam pokuta, ktorá môže byť až do 10 000 eur. Kedy si to daňový úrad prvýkrát môže vypýtať? Je to prvý deň, ktorý nasleduje deň po uplynutí lehoty na podanie priznania. Čiže uvediem praktický príklad. Ak na Slovensku máme lehotu na podanie daňového priznania do 31. marca, už 1. apríla, napríklad za rok 2025, si daňový úrad môže vyžiadať TP dokumentáciu, pričom daňovník má 15 dní a táto lehota sa nedá predĺžiť. Čiže z našich praktických skúseností, ak spoločnosť nemá pripravené vôbec nič, táto 15-dňová lehota je naozaj veľmi málo. Tak to chápu, to je opravdu krátká doba. I ta pokuta je poměrně vysoká. U nás je v tomto správce daně více benevolentní. Podle našich zkušeností správce daně žádosti o prodloužení lhůty většinou vyhoví. Ale specifickou lhůtu máme v Česku pro povinnost vyplňovat přehled transakcí se spojenými osobami, který je součástí daňového přiznání. Sice je to jen jednoduchý přehled vnitroskupinových transakcí, ale pro správce daně se jedná o poměrně užitečný nástroj pro sledování meziročních změn. Máte také nějaký TP formulář? Od zdaňovacieho obdobia 2025, čiže od daňových priznaní, ktoré budeme podávať tento rok, už Slovensko zaviedlo oveľa detailnejší prehľad v rámci formulára daňového priznania. Tento prehľad sa člení podľa jednotlivých závislých osôb a kódu transakcie, ktorých máme 34, čiže je ich naozaj veľa. A medzi týmito kódmi napríklad slovenský správca dane bude vyžadovať aj takú transakciu, ako je napríklad úprava z dôvodu reštrukturalizácia podnikania v zmysle kapitoly 9 OECD TP smernice, alebo napríklad aj koncoročné dorovnania, čo znamená, že finančná správa bude mať veľmi, veľmi detailné informácie bez toho, aby si vôbec vyžiadala TP dokumentáciu. Čo sa týka možno praktickej stránky, keďže sa to podáva prvý rok, ešte nemáme úplne aplikáciu alebo aplikačné, alebo teda očakávame teda aplikačné výzvy. Podľa poučenia daňového priznania sa v tabuľke uvádzajú transakcie, ktoré majú vplyv na výsledok hospodárenia, čiže na riadok 100 daňového priznania. Takže, Klári, uvidíme, čo nám prinesie prax, ale zaznamenali sme už otázky napríklad od finančných inštitúcií k špecifickým transakciám. Tak se budeme těšit na nějakou aktualizaci a zkušenosti z praxe, až to bude relevantní. Možná pojďme se teď ještě naskok vrátit k TP dokumentaci. Z naší zkušenosti je možné předložit dokumentaci v angličtině a správce daně si většinou požádá o neoficiální český překlad jen významných kapitol, jako třeba funkční a ekonomickou analýzu. Jak to máte u vás? Toto máme tiež asi podobne. V minulosti sme mali v zákone, že si daňovník musel požiadať o predloženie TP dokumentácie v inom jazyku, ale momentálne sa nám zákon zmenil, čiže dokumentáciu daňovník môže predložiť aj inom ako v slovenskom jazyku, väčšinou je to teda tá angličtina a veľmi podobne to vyzerá v praxi, čiže daňovník predloží TP dokumentáciu a v prípade začatia kontroly si daňový úrad vyžiada nejaké špecifické časti TP dokumentácie, napríklad funkčnú a rizikovú analýzu aj v slovenčine. Když se teď podíváme na osoby, pro které se dokumentace připravují, tedy česky spojené osoby a slovensky závislé osoby, dalo by si říct, že definice jsou velmi podobné, ale na první pohled je slovenská definice obsáhlejší, ale hlavně obě země používají hranici 25% vlastnického podílu. Český zákon uvádí jednu specialitu, a to umělé vztahy vzniklé za účelem daňové optimalizace. Keď som si čítala to slovenské a české usmernenie, tak to je, slovenské a české znenie zákona, myslím si, že túto definíciu máme veľmi podobnú. Na Slovensku môže byť takou špecialitkou prepojenie cez fyzické osoby, čiže štatutárov a členov iných orgánov právnickej osoby. A, Klári, napríklad aj my na Slovensku máme definované tzv. Iné prepojenie, čo je definované ako vzťah vytvorený predovšetkým na účel zníženia základu dane alebo zvýšenia daňovej straty. Takže tady nám paduje schoda. Tak můžeme se podívat na další velmi diskutované téma v rámci dokumentace, což jsou u nás srovnávací tržní analýzy neboli benchmarky.
V rámci benchmarku hledáme nezávislé společnosti podnikající v obdobném odvětví a geografickém regionu jako vybraná testovaná společnost. My nejčastěji máme benchmarky v regionu Evropské unie s přidáním Velké Británie. Tady se asi shodneme také, že, Marti? Áno, určite, tuto sa zhodneme. Tým, že Slovensko je ešte menšia krajina ako Česká republika, Slovenský daňový úrad akceptuje ako geografické kritérium EÚ alebo Európu, teda netrvá na lokálnych spoločnostiach. Slovenský daňový úrad používa databázu TP Catalyst, čo predpokladám, že aj český správca dane. Áno, to je stejné. Hej, a ako som spomínala predtým, v podstate veľmi sa kontroluje prepojenie cez fyzické osoby. Čiže ak máme napríklad člena dozornej rady v automotív spoločnosti, ktorý treba s manželkou vlastní pekáreň, čo sú absolútne rozdielne činnosti, to bohužiaľ túto nezávislú spoločnosť úplne diskvalifikuje pre účely porovnávacej analýzy. No, co se týče kritéria nezávislosti, tak tam posuzuje český správce daně také velmi striktně, ale u nás je často problém, že potřebné informace o vlastnictví či pozice v rozhodovacích funkcích nejsou k dispozici. Marti, na závěr bychom mohli zmínit ještě něco pozitivního. Napadá mě, zda máte nějaký bezpečný přístav, takzvaný safe harbor. U nás máme pouze specifické pravidlo pro půjčky, kdy v případě půjčky od mateřské společnosti nebo zahraničního věřitele může být úroková sazba nižší než tržní. Toto máte veľmi zaujímavé. My niečo také úplne špecificky nemáme, ale náš zákon definuje, čo je tzv. Nemateriálna transakcia, ktorá sa považuje za transakciu v súlade s trhovým princípom a je to transakcia do 10 000 eur, respektíve pri finančných transakciách je to hodnota do 50 000 eur. Super, devčatá. Ďakujem vám veľmi pekne za toto výživné shrnutie slovenských a českých nesúladov a zároveň aj súladov. A čo si ja z tejto diskusie odnášam a možno čo je dôležité pre našich poslucháčov a fanúšikov je, že slovenské spoločnosti na rozdiel od tých českých musia povinne pripravovať TP dokumentáciu v zmysle a pravidiel usmernenia Ministerstva financií Slovenskej republiky. Táto dokumentácia musí byť predložená do 15 dní od dňa výzvy a táto lehota sa na rozdiel od Česka nedá predĺžiť. Aj keď na rozdiel od Česka má Slovensko veľkú časť pravidiel pre prievodní ceny obsažené priamo v legislatíve, praktický prístup k príprave srovnávacích analýz a samotnej TP dokumentácie je vo veľkej miere podobný. Milí poslucháči, toto je pre dnešný diel všetko. V ďalšom diele našho podcastu naviažeme spolu so slovenskými kolegami na tento diel a pre zmenu sa zameriame na podobnosti a odlišnosti v procese a prístupu správcu dane. Na záver by sme vám radi, ako vždy, poďakovali, že ste si na nás našli čas a budeme sa tešiť v ďalšom dieli podcastu.